Ahoj, vítajte pri ďalšom videu stránky Genedu. Dnešná téma je odkiaľ získať kvalitné mockupy. Poďme na to. Na mockupy, ako ich ďalej používam hlavne stránku freepik.com a tu si vytvoríš konto. Ako vidíš, ja mám konto zdarma, na začiatok stačí. Môžeš odtiaľto takisto stiahovať obrázky, ikony a podobne, ale dnes sa zameriame iba na mockupy. Tu máš vlastne menu v tejto časti, klikneš si a časti stop vybereš mockups. Takže mockups. Dajme tomu, že chceš mockup knihy. Dáš si, že tu do vyhľadávania, chvíľku počkáš a zoberieš zase mockupy kníh. Tu si zvolil možnosť license free, čiže to sú nejaké mockupy kníh, ktoré sú zdarma. Dajme tomu, že páči sa mi tento mockup, hej, klikneš naň a je tu možnosť download, čiže stiahneš si PSD súbor, ktorý otvoríš v Photoshope alebo Photopay, alebo máš možnosť edit, kde priamo zmeníš, upravíš ten mockup podľa seba. Tam je možnosť edit v tomto prípade a tu vlastne na ktorú časť ukážeš, tu zmeníš myšľou, hej, že dajme tomu, ukážeš na toto, klikneš, dáš add image, dajme tomu tento, to je jedno, to skúšame. Môžeš dať, že fit, že zmenšiť fill, naplniť. Dajme tomu, že fill, fit, napasovať, dajme tomu, že a tu zvolíš možnosť pozadia, neviem, čo ja viem, fialové, hej, vymýšľam si, ledové, alebo necháš biele. Potom, keď už si spokojný dizajnom toho mockupu, vybereš možnosť export a tu zvolíš JPEG alebo PNG. Nastavíš veľkosť, ktorú chceš použiť. Dajme tomu 1000x666 JPEG download. To je celé. Pri týchto mockupoch, ktoré sú zdarma a máš free konto, by si mal uvádzať, odkiaľ je vlastne ten mockup použitý. Ono keď to tu dáš, že stiahnuť, tak ono to výzve zobrazí, že atribúcia požadovaná a tu skopíruješ vlastne link na túto stránku. Robím toto video hlavne preto, lebo veľa ľudí chce mať na webe nejaký e-book a podobne a toto je cesta k pekným mockupom, ktoré nevyzerajú ako z materskej škôlky. Ak sa ti toto video páčilo, prihlás sa na odber kanála Genedu a nauč sa niečo viac. Ak chceš podporiť tento kanál, v popise videa bude affiliate link na Freepik, ktorý odporúčam, minulosti som si ho platil, lebo som potreboval veľa grafiky a teraz túto službu nevyužívam, pretože zmenila sa mi situácia a už nepotrebujem toľko grafiky ako predtým.